Čaute, z ďalšieho videa. A v dnešnom videu tu máme teda reakciu na náš test terénu na kolobežke. A je tu so mnou teda Paťo, ináč povedané Nugget. No. A tak, môžeme sa vrhnúť do videa. Ešte by som vám chcel poďakovať za viac ako 400 zhliadnutí na tom šorte, ktorý som natočil, hej. No, úvod, ináč hneď prvé, čo by sme mohli povedať, tak úvod sme točili asi 20 minút s mojím 1% mobilom. Ja, vtedy som ešte kameru nemal. Behal som s powerbankou, tak v jednej ruke powerbanka, v druhej. Nie, vtedy som ešte nemal ani powerbanku. To bolo, počkaj, nie, už som mal powerbanku, nie? Asi, hej. Hej, ale mal som 1%. Ale ponáhľali sme sa domov nabiť aj tak, som si istý. Ale dobre, teda sa môžeme do toho vrhnúť. Takže čaute ľudia, moje meno je Mike, predtým sme videli na toto video like. Čo? Máme tu ďalšie video po extrémne dlhej dobe. A to staré intro. Proste iba Minecraft taký z časti. Dajte odber, I like. Takže v dnešnom videu budeme testovať vlastne rôzne typy terénov, ako napríklad hej, na Kaponky Košice. Hej, a vlastne s mojou novou kolobežkou, ktorú tu nám môžete vidieť, tu si zadrbaná, ale to si nevšimajte. Rozpadla sa, už mám novú. No trošku sa, nerozpadla sa, hej, ale no kolesa... Vydrbalo sa mu koleso. To hej, ale zároveň je také úplne, no... Nie je moc dobrá, ale no, dobre, poďme do toho. A mám pre vás takú výzvu, hej. Za 500 odberateľov urobím face reveal, ktorý je fakt špeciálny špeciál spolu so Starboys. A teraz už koniec zdržovania a môžeme sa vrhnúť na prvý terén. Ja teraz tu prišiel Jo Patresko. Toto sme tiež natáčali na viackrát, hej. Hej, lebo takto sa nevedel spúšťať dole kopcom. Lebo takto hovoril, že chcem natáčať s kamerou takto a ja mu hovorím, nie ty kokos, lebo to bude debilne vyzerať. Ale nevyzerá to debilne. Ako rezeň, ale to nevadí. A celkovo dávam tu na tejto ceste pre kolobežku, hej, takto, asi takých 7 z 10, hej, je to fakt. Jak to môže byť 7 z 10, reálne, keď sa vydrbeš, cítiš sa jak rezeň, jak to môže byť 7 z 10? 3 body sú za to, že sa cítiš jak rezeň. Ale ja by som reálne, ja som 5 dal kvôli tomu, aby som nebol taký toxic, lebo reálne ja by som mal možno, že 2 z 10. Nie, to je jedná, už som na to zvyknutý. No, neviem. Cítiť vyklepaný rezeň, hlavne tie ruky, hej. Minimálne na tejto kolobežke. Dobre, a my sa môžeme vrhnúť na ďalšiu lokalitu. Takže sme teda na našej druhej lokácii, je to teda Kultúrpark Košice, ako môžete vidieť. Možno teda, ktorí poznáte, možno tu chodíte a robiť, neviem, svoje triky a neviem čo všetko. Ale teda... Keďže je to na to prispôsobené a teda môžeme sa vrhnúť na to. Snažíme točiť video profil. Ale však môžete tam vidieť aj on, to nevadí. Dá, že reakcia na kolobežky z... Takže nie, tom Holandsko. Samozrejme je to prispôsobené na to kolobežkovanie, hej, takže... 10 ale je to fakt kolobežkovanie. Na to kolobežkovanie, keď chcete. Aj na všeličo možno teda. Dobre, môžeme sa vrhnúť na tretiu lokáciu. No, takže nachádzame sa na našej tretej lokácii. Túto lokáciu sme hľadali akože dosť dlho, však môžeš sám povedať. A ešte, než sme to natočili, tak tam furt prechádzali auta, hej, to ste aj v intre mohli vidieť, že tam za nami prešlo auto. Ale potom už sa nám to teda podarilo. A neviem, kde to vlastne sme neviem, na južnej triede, tak. Tu nám vidíte klasické vlastne... Super cinematické zábery, Paťo, fakt super. On že takto chytí kameru a ne, vlastne môj mobil, lebo ho ešte s mobilom a on takto proste chodí. Takto drží. Na kolobežke, ale káže, to sú jaké cinematické zábery, kúkaj sem. Čo to je najlepšie. To som ešte nebol na kolobežke. Tu nie. Dobre, a môžeme sa ísť... No ťažko povedať. Cestu. Kaj tu. Tu som mu povedal, že by bolo fajn, keby sa vydrbe tam v tej diere a on iba... No ma prehol sa krk a všetko. No ma prešiel jak nič. No takže celkovo by som to zhodnotil
Ako všetké klasické cesty, takých 8 z 10. Volkswagen. To celkom v pohode, trošku vás to vytrepe, ale tak treba občas. Potreba občas sa vykýpať, čo? Môžeme sa vrhnúť na tú štvrtú lokáciu. Kámo, Toto sme chceli natočiť ešte na... Toto sme chceli natočiť ešte ten... Kámo, Batman v akcii. Batman, nice. Maskačový Batman. Daj to ešte späť. Tak, teraz to Môžeme sa vrhnúť na tú štvrtú že tak to nebie na sebe. Dobre. Ale toto sme chceli natočiť ešte, aby sme to stihli. Hej, reálne nebola taká tma, ale proste... Chápete? Na kamere. Však si mal dať mase brightness. Prečo si nedal, vieš? Ja som vtedy ešte nevedel. Máš dať, že on je brightness. Ešte som nevedel strihať asi. Night vision si mal dať kamere. Ty Minecraft. Kam všetko je Minecraft. Typický OG. To vymyslel on, hej. Auto slovenský chodník, to je proste tu OG. Môžeme sa teda vrhnúť na test a následne hodnotiť. Tu basic. Aj. Kvalita? Takže také celkom v pohode, hej. Hodnotenie by som tomu dal taký v pohode chodník, hej. No, také, že nezabijete sa na tom, hej. Takže celkovo tomu dám taký 8,8 z 10, hej. Je to v pohode, sú síce také hrbaly. Je to v pohode, ale sú také... Dobre, ale... Také hrbaly, no. Určite odporúčam. Poďme sa pomenúť na 5. lokáciu. Takže ľudia ďalšie, kto si prvý autist. Kašek, ja tam vyzerám jak Kejsov. Mamut. Nice. Čo som? To bola ešte zima vtedy. Čo to v januári sme točili. Kámo, Tak je vlastne tu na... ja sa iba snažím byť zálený. A tie prvé dva zábery sme točili, nie prvý záber sme točili ešte v novembri. Job. 3 No, mesiace sa to no. počuli, či koľko. No. Ty, Ja hlas viem. tam máš. Môžeme sa... Tam pár mesiacov je. Ty som záhalený bol. Kášo by bol funny, kebyže teraz ma prevráti. Počujete mikrofón. Takže poznámka číslo 1. Mal pravdu, cítiš sa jak vyklepaný rezeň, normálne. Presne. Sorry, dobre, sorry, si boha. Ty mi dropneš 80 € kolobežku a ty že sorry ba, sorry. Ale tak joj. Vyklepaný rezeň sa Však ti aj horšie stalo. ale akože ináč. Iba sa mi rozpadlo. Bolo ruky trošku, Skoro. ale akože ináč pohoda. Hej, to by som ako zvládol ísť taďal dole, takže hodnotím to tak 5 z 10. Five. Dobre, a teraz BTS, ktoré sú najobľúbenejšie u divákov. Face reveal. Nemal som dávať ten zúru, Keňo. Tam dáte face ľudia v dream. Ty si tam nemal masku. Ty si tam bol vidno celú dobu. Ja už Vtedy si bol ešte Prečo je zahalený. to tak ticho? Reálne. Lebo to sú BTS. To Ale- sme už, to sme iba random mali Ale reálne, zapnuté. kámo. Počkaj, hlasitosť môže na max. Však daj na max. Alebo nie na max, stačí trochu menej. Však je to v tom edite zväčším. To Pravaj. Takže vlastne... Jedna teraz. Ja poviem... Počkaj, kurva. Dobre, ešte raz. Takže... Ty chytali fakt zachvat si Hej. už. Točím. Tu sme čakali, kým proste prejde auto. No poď. Dáš mi prosím zrob takúto čiapku, ona tam je v stope. A stačí mi ho hodíš na zem. Ty A ja si odrobím články zo skalobežkou ešte lepšie, ne? Takže to je bolo... A to by bolo, z tohto videa všetko my sa uvidíme. Čo som si urobil s bradou, Geňo? No takže ľudia, to by bolo z tohto videa všetko my sa uvidíme. Ďalšieho videa a... Keby si tam dal... Čo to bolo z tohto videa všetko my sa uvidíme. Ďalšieho videa a čaute. Serus.